Vítam vás majster v záhrade. Dnes sa ideme pozrieť na túto beštiu. Je to benzínová kosačka Honda HRN 536 VI, čiže má aj rotostop. Kosačka má štvortaktný motor, ďalej má úžasnú funkciu rotostop, kde po naštartovaní vám nože nebežia. To je úžasné na to, aby ste sa mohli napríklad presunúť medzi lokáciou a medzi tým vám nože nebežali, ale kosačka vám stále jazdí. Má technológiu Micro Cut Twin Blades, to znamená, že má dva nože, ktoré majú jemný a presný rez. Ďalej má variátor rýchlosti Smart Drive, ktorým si môžete prispôsobiť tempo vašej chôdze. Táto kosačka nemá bočný výhoz, ale má systém Versamove, pri ktorom si jednoducho viete prehadzovať, či idete mulčovať, alebo idete zbierať trávu do koša. Takže nie je potrebné dávať do zadného vyhadzovacieho otvora žiadny plastový mulčovací klin, ale jednoducho si to viete pákou prehodiť. Ďalej tu máme nastaviteľnú výšku kosenia od 2,7 až do 10 cm. Jednoduchým nastavením páčky na boku nápravy, jak na prednej, tak na zadnej. Dobre, mali by sme mať všetko pripravené a môžeme si ju naštartovať. Ako vidíte, motor nám beží, ale čepele nie, čiže vieme sa presúvať. Vieme sa presúvať bez toho, aby sme kosili, alebo tiež vieme vyprázdniť koš bez toho, aby sme vypínali kosačku, čo je veľmi praktické a ušetrí nám to kopu času. Keď chceme naštartovať čepele, stlačíme tlačidlo rotostop a posunieme k sebe páku. A rozbehneme sa. Tráva je nasekaná na veľmi drobné kúsky, to znamená, že tie dva nože majú veľký zmysel, to je skvelé. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Napíšte mi do komentára, čo si myslíte o tejto kosačke a nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám neunikli ďalšie tipy a recenzie na ďalšie produkty. Vidíme sa na budúce a ja to idem dokosiť.